Nachádzame sa na hlavnom námestí v Bogote. Bratia, či nechceš fotku zo lámou? Dáme euro za tú lámu. Quanto cobra por la foto? 10 euro. 10. 10 mil? 10 mil. 10 tisíc. 5 mil. Hágale. Za 5 ti dá. Za 5? Na to si mám sadnúť. A nechcem trápiť tú lamu, ale dám jej niečo, no. Za to, že som... Najprv si sadne, potom zaplatíš. Ale nechcem asi sa... Na čo budem na ňu sadať? Potom neplatí. Dám jej niečo, čo? Čo to je? Veľa. Veľa? Ešte veľa. Ešte. Ja ti po... Keby si sadol a ťa napilmujem? OK, just... No, it's OK. Thank you. No, thank you. Môžem aspoň pohľadkať? Čo sa? Jaké modré oči ma pozri. Osuna. Čo hovorí? Gune Suna? Osuna. Osuna, tak sa volá. Čo ďama? Osuna. Nembravo mač? Mačito. Á, že odkiaľ je? Môžete taká. De donde viene? De Perú. A z Perú je. Z Peru, Peru. Ja by si si sadol. Á, nechcem mu trápiť. Povedz, že nechcem mu trápiť. Je muy gordo. No, flaco. Nie, že si štíhli. Štíhli? No, look. Daj sa štíhli. It's OK, thank you. Grazie. Thank you. Takže sme na tom hlavnom námestí. A volá sa to, jak sa to volá, Bolívar? Či každé námestie hlavné, v každom meste je nazvané Bolívar, hej? Po Šimonovi Bolívar, osloboditeľu. No, a Šimon Bolívar bol vlastne ten, čo oslobodil, lebo Španieli kolonizovali Ameriku, keď sem prišli, ja neviem, 15. storočí či kedy. A on ich oslobodil, že získali nezávislosť zo Španielov. Ale aspoň tí Španieli ich naučili jazyk, španielčinu, to teraz sa tým hovorí. Tu je, jak sa toto volá, čo je toto? Katedrála. Ako tu vidíte, je tu veľa ľudí. Je tu veľmi veľa holubov. V živote som nevidel viac holubov na nejakom námestí. Pozrite tam, jak skáču na tú ženu. Niektorí ľudia to aj predávajú pre tie holuby jedlo, ktoré si môžete kúpiť a vďaka tomu potom budú takto po vás skákať. A tu sa chystá nejaký televízny prenos. Tu sa opäť kreslia zrejme nejaké protestné mota, transparenty, tam vzadu sa burcuje. Možno sa otvárajú oči pomocou očí ľuďom, pomocou nejakých výrokov. Ako vidíte, všade sú tieto čierne veci aj tu na katedrále. Je to skrze protesty, aby sa to ochránilo, aby sa nepoškodilo napríklad hádzaním nejakých vajec, kameňov a podobne. No a keď ja by som mal popísať svoj názor na túto situáciu, je to vlastne táto situácia, asi ja osobne, toto je môj názor, áno, je, že na celom svete politici pracujú pre oligarchiu, čiže pár stoviek ľudí a je to na úkor všetkých ľudí. A tí ľudia sa začínajú búriť. Už to není tá doba, že nebol internet a nevedeli sa nejak spájať. Doba internetu, to je 20 rokov, stále je to v plienkach. Ľudia sa začínajú spájať, ľudia sa vedia, začínajú zjednocovať a preto začínajú čoraz viac a viac bojovať proti tej utiahnutej slučke, ktorú politici s tou oligarchiou stále viac a viac sťahujú. A v každej krajine sa podľa mňa toto deje a bude sa to stupňovať, pokým sa to nezmení. Môj názor je, že by nemali existovať žiadni oligarchovia. Môj názor je taký, že by som zakázal vlastniť niekomu viac ako treba 100 násobok priemerného majetku v danom štáte. Nechcem úplný komunizmus, som za to, aby ľudia boli oceňovaní za to, že vedia podnikať, že sú úspešní, ale malo by to mať svoju hranicu, lebo keď už je niekto veľmi bohatý a mocný, ako napríklad, ja neviem, nechcem spomínať konkrétne, niektorí ľudia majú také majetky ako celé jedno Slovensko dokopy. A to už není dobré, lebo tam to záleží, ako sa ten človek zobudí. Ten človek môže mať vlastné armády, má vlastné médiá,
má vlastné nemocnice, má vlastné farmaspoločnosti, môže si, má vlastné výrobne potravín, môže si robiť, čo chce, a toto není správne. Správna spoločnosť a ideálna spoločnosť podľa mňa musí existovať bez možnosti tejto oligarchie. A takto to potom vidíte, že toto dopadá, že veľké protesty. No, es que allí en Venezuela tenemos prácticamente metido. Sí, claro. Literal. Eso es un comunismo disfrazado. Y si, Colombia sigue así, así vamos a resultar también nosotros. ¿Tú andas con la protesta? No. ¿Tú andas con la protesta? ¿Tú eres petrista? ¿Tú eres petrista? Yo soy de Československa, porque to bola bola krajina komunistická, tak spomínam, že Venezuela tiež komunizmus. A že nie sú spokojní. Že sú spokojní, či nie sú spokojní. Uy, eslováquia, Omar, primera vez. Aquí en la Brasil yo he conocido alemanes, coreanos, chinos, pero eslováquia no había visto ruso. Eslováquia es al otro lado del mundo. Europa del Este. Víte sa, že teraz, keď pôjdem ako turista do Venezuely, či problém? ¿Y cómo está la situación en Venezuela para un turista? Mano, yo tengo... No, no vaya. ¿Por? No, no. Déjame le explico. Es inseguro para ustedes los turistas estar allá. Se va a mi nieve especie para turistas, tú esperas. Te pueden robar. La gente que llega en veleros, de Bessel, de Coast Guard, con tu deri, los roban. Hay turistas que piden una lodia en Venezuela y te cae la policía y ocradne. Yo pensé que usted no habla en inglés, usted sí. Los dos, pero... Él habla más o menos el español. No hablamos de español. O sea, por lo menos en Venezuela se puso tan inseguro que no pueden entrar en embarcación. Al turista lo roban. Ani lodia no puščajú do Venezuela. A že ako by vedeli zmeniť tam situácia, alebo čo sa musí stať, aby sa zmenila situácia k dobrému? ¿Qué creen que tienen que pasar para que cambie el país? Salir de ese gobierno. Salir del gobierno, salir del vuelva, Duque. Que vuelva la inversión extranjera de y el país se vuelva a levantar. Aby skončila vláda, aby prišli potom cudzinci investovať, aby krajina rastla. Čiže vymeniť vládu zase. Vymeniť vládu. Hugo Chávez se encargó de sacar a los inversionistas, de despropiar. Hugo Chávez začal s tým a vyhodil cudzincov, sprivatizoval, znárodnil všetko. Allá fue un desastre, ya te explico rapidito. Venezuela, el presidente intentó poner un control de cambio al dólar, lo puso. Quería controlar los precios de la comida y lo hizo. Pollo, carne, todo, los productos del campo. Začali kontrolovať všetko, cena dolaru, ceny v obchode, všetko chceli kontrolovať v Venezuela. Bueno, y él controlaba todo, el productor dejó de producir. Sí. ¿Por qué deja de producir? Porque si usted fabrica esta bicicleta y a usted le cuesta 5.000 euros fabricarla, Chávez te obligaba a venderle 1.000 euros. Výrobca prestal vyrábať, lebo to nebolo business plan. Y entonces, pero él era alzado porque tenía un petróleo a 114 dólares el barril. Ale Chávez sa mi to bolo jedno, lebo ropa bola drahá, takže to bolo jedno. Y empezó a importar comida, pollo, carne, todo. Začal dovážať jedlo, všetko. Y lo vendía subsidiado. O sea, al pueblo, si la bicicleta le costó 1.000 pesos, ese la vendía al pueblo en 100. Pero ¿cuál fue el problema? Cuando dejó el dólar... ¿Cuál fue el problema? Que a Chávez el petróleo se le bajó a 10 dólares y no tuvo más plata para comprar. Sí, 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 y sí. Le hizo préstamos a Rusia y a China. Sí, y endeudó el país. La cena ropi a 10 dólares, pero potom už Chávez nevedel čo robiť. Cuando la crisis iba a empezar, él se muere. Y llegó Maduro y Maduro le cayó todo encima. Potom, jak začala kríza, tak on zomrel a prišiel Maduro. A čo si myslíš, že kedy nastane zmene? Kedy sa zmení tá vláda a konečne sa bude žiť normálne? Rok, dva, päť rokov, desať? Verdaderamente, mucha gente opina que es por el bloqueo que le tiene Estados Unidos a Venezuela. Myslíš si, že kvôli tým zákazom, čo má kvôli... El venezolano pensante, el venezolano que no recibe limosna de ellos, piensa que lo mejor es que ellos se vayan, vuelva la inversión, la industria petrolera la acabaron, la destruida, apunte corrupción. Sí, pero ¿cuándo? ¿Cuándo cree que...? Hermano, Venezuela prácticamente del pueblo agarró el miedo de salir a tumbar el gobierno porque nos disparaban mucho más. Zvrhnúť vládu. Ale že kedy si myslíš, že nastane tá zmena? Že kedy sa im to podarí? Ľudia majú strach, tam pesimista. Je un gobierno que vive el narcotráfico también, si no lo sabía. Aquí que dependemos nosotros que Estados Unidos eche una invasión y lo saquen, así como hicieron en Panamá, como hicieron en Granada en los años 80. Sí. Bueno,
suerte, ¿eh? Thank, gracias, thank manito, you, thank gracias. You, gracias. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you, thank you. Hoy es una gran prioridad instalada en la escobilla con el leche, café, que ropa y que yo para los caballeros, boxe, media, chate, cachetero, bicicletero. Ak si chcete v Bogote kúpiť motorku, tak toto je ideálne miesto, ideálna ulica. Je známa, že je tu na predaj milióny všelijakých skútrov, motoriek, ale vyzerá to tu dosť nebezpečné z môjho pohľadu. Veľa čudných pohľadov. A máte tu takýchto kaskadérov. Taktiež. Ideme na miestne trhovisko. Tuto Martin vybavuje odklad bicyklov u hentej slečny na toto platené parkovisko. No aj by som sa vrátil k situácii, čo sa tam stalo, kde som bohužiaľ sa neodvážil vyťahnuť kameru. Zavítali sme do nejakých ulic, takých dosť tmavých. Boli tam samé prostitútky, sami pasáci. Bolo tam vidieť veľa ľudí na drogách. Niektorí dosť aktívne na nás, na mňa konkrétne, lebo asi som belší ako Martin a Martin vie po španielsky, ja som nevedel, čiže on to hneď vycítil. Bolo vidieť, že ten človek bol na drogách a ukazoval na nás prstom, že ty máš problém a neviem čo. No, bolo to také, fakt škoda, že nemám nejakú skrytú kameru, aby ste videli, že o čo tam išlo, ale Martin, tady ešte tiež prvýkrát, aké boli tvoje pocity cez tú ulicu? Najlepšie, najrychlejšie nezastavovať. Nezastavovať, no na bicykli. A čo som postrehol, neboli tam žiadni policajti. To ďalšia vec. Ako. Keby som nemal aspoň takú výraznú bielú kameru, možno by som niečo natočil. Policajti boli ale vnútri, s prostitútkami. No. Ale tie prostitútky, pasáci, narkomani a dealeri drog, tam iní ľudia asi ani neboli. Plná ulica ľudí. A jediní bieli dvaja sme tam boli my, no. Takže. A všade sme tu takmer bieli sami, len tu už je taká bezpečnejšia. A to nie ani ďaleko, to bolo pár stoviek metrov, hen tam, jak je ten čierny dom, trošku ďalej. Výborné. Vchádzame teraz na Palo Kemau, trh, tržnica, niečo ako u nás Miletička. Sú tu nejakí policajti, lebo zatiaľ som, aspoň videl som tých strážnikov pre tržnico. Ale ty bezpečne tu, v pohode. Tu sú aj zvyknutí na cudzincov, lebo si veľa cudzincov nakupujete, kvôli čerstvému jedlu. Čiže tu ovoce, zelenina a tak, hej? Až rozdielne poď na čas. Ale tam je meso, kúpce. Máš tu aj prehľad o cenách, že koľko tu stojí trebárs kilo, ja neviem, zemiakov, alebo tu máš... Väčšina sa musíš spýtať a zjednať. Nemajú napísané ceny na produkt. Tak na tržnici. Čiže ty si hovoril, že ty si tu niekde býval a chodil si sem raz tak týždeň na nákup. No každý týždeň som nakúpil čerstvé jedlo. A čo povedala? Nepočul som. Ukazovala na kameru a niečo hovorila. Si na Slovensku chodil na takéto trhy, alebo máte tam u vás? V Prešove máte asi, ne? Toto ešte niekedy, keď si bol malý, to fungovalo. Teraz to moc nefunguje. Hej, ja si tiež pamätám, keď som bol malý. Čiže tieto veci sú mi trochu známe, no. Hlavne Miletička a tržnica. To sú cena za kilo, alebo čo to je? Za celý. Aha, čiže to stojí nejaké 4 eurá 50 celý ten pony. Aha.
tam je 30. Za 30. A toto jedno stojí 3 eurá, hej? To je veľký výber v tomto pulte. Pozri, koľko vecí tu má, že? Vidieť, že ten človek je detailista. Všetko poukladané. Sused obkúkal tiež túto stratégiu. Hello. Ideme si dať El Panana, čo je pražené niečo s kuraťom, nie? Alebo... Úplne nebo v cestičku z bučnej múky. A vypražené. Keď si chceš sadnúť, chceš... Hej, takéto stoličky? Sadneme si? Vidíš. Servitku, že by si potreboval? To je levačka z Venezueli. Trošku pikantné, kde na to? Tak návrh, otoč. Trošku alebo trošku veľa? No samé o sebe je to také bez chuti. Ale to keď si tam dáš žento, je to dobré. Tak. A je to strašne olejové, strašne masné. Je vypražané. Fritované. Tuto za nami je veľký cintorín, teda za týmito obchodíkmi. A preto je tu aj veľa obchodov s náhrobnými kameňmi. Máte tu napríklad Alica Donondoval alebo Michael Jackson, náhrobný kameň, 2010 zomrel, ale neviem, či sa narodil 1921, to sa mi nezdá. A ďalšie také Nelson Mandela 2013, 1918 to by mohol sedieť, ale tu je taký najzaujímavejší. Kde? Tu. Aha. A bol 89. narodenie 1935 umrtie. A táto pani to vyrába. Zase con él lo que lleve. 8 días. Normálne 8 dní. A sa nie je ten? Tieto sú ukážky, čo tiež ona robila. No a koľko stojí? 8 días, un mes. Čo je precio más o menos? Aj desde 150 en adelante, según el material. Od 150 000 hore. To je 40 eur a viac, hej? No, podľa toho, aký materiál tam je. A to nie je mramor, je? To je mramor. To je mramor, fakt? No. To je vlacné, nie? Na mramor. Dobre, tak dáme nejak peťku alebo tak. Poď. Hej? Poď. To je čo? Peťka. A euro, čo? Thank you, grazie. Grazie. Palmursito. Grazie. Thank you. Ďalšie. No a vráťme sa ešte k tej ulici, čo sme boli, čo tam boli tie prostitútky, feťaci, narkomani, pasáci. Tak to si treba dávať pozor, lebo to sú naozaj nebezpečné zóny a oni ich volajú no-go zóna, alebo no-go zón, čiže že by ste tam nemali ísť, no. A tam, keď už vyťahnete mobil alebo čokoľvek, tak tam je riziko prepadnutia akože obrovské. Tam je to prakticky najrizikovejšie. Takže keď idete takto po miestnych uličkách, ale to si aj všimnete, keď už niekde vkročíte, že aha, to už není dobré, treba sa otočiť. Teraz toto bol autobus, ja som si myslel, že nejaký výstrel, ale našťastie iba autobus. Takže... Ale vidíte, ľudia si tu normálne podnikajú, predávajú. Že občas pri tých protestoch sa rozbijú aj nejaké výklady alebo sú nejaké výtržnosti, o tom svedčí aj tento Starbucks kafe, kde vidíte, jak má to pripravené na zabetonovanie v prípade, že prídu nejaké protesty, čiže
kašľú na nejaký krásny dizajn alebo niečo. Bezpečnosť je dôležitejšia v tomto prípade. No a tam ďalej, toto tu, tá vysoká budova, to isté je tam s bankou. Kol dokola je presne takýmto spôsobom zabezpečená voči rozbijaniu výkladov a lúpaniu. Tu začína cyklotrasa? Či? Prerušená. Prerušená, aha, tam je tiež. Ale my sa podľa sme ešte neboli na cyklotrase až teraz. Po 4 hodinách snáď. No a toto je prerobený, jak sa to volá, pivovar Bavária. Bavária. Že vraj teraz sú tam kancelárie, no. A za mňou tam, tento je národné, či múzeum? Národné múzeum. Národné múzeum, ktoré bolo prerobené z väznice. Asi majú málo väzňov, tak povedali, že neoplatí sa robiť väznicu, tak urobíme z toho národné múzeum. Čo konec koncov nemá ďaleko od seba, že? Väčšinou aj tak do histórie sa zapíšu tí radikálnejší ľudia. Ako tí, čo sedia stále doma a nič nerobia. Počas týchto cyklotrás celý čas sú tu také opravovne bicyklov. Čiže keď dostanete defekt alebo niečo sa vám pokazí, tak za pár drobných vám to hneď opravia. A tu je napríklad hneď ďalšie.